hoci vízia je možno naozaj tých 10 rokov, možno aj dlhšie, a že si aj tie údaje, zber tých údajov vyžadujú dlhodobejší zber a vyhodnocovanie, ale nastupujú tam tieto faktory z praxe, ktoré prináša život, jednak čo sa týka tej fluktuácie, nových projektov, ktoré tiež treba živiť, starať sa, venovať im čas a peniaze. Takže tak postupne vlastne po tej dobe povinnej udržateľnosti projektu, ako býva nastavených väčšinou tých 5 rokov v rámci projektov, tak to postupne upadá. V podstate aj u nás by to mohlo pokračovať, len nejakým spôsobom sa s tým projektom už ďalej nerobí, lebo každému projektu sa treba venovať. Čiže keď nejaká finančná podpora skončí, tak sa tam nerobí. To je celkový problém. Sme sa aj rozprávali o týchto projektov, že väčšinou sa nastavujú na nejaké obdobie, keď je financovanie z operačných programov alebo teda z iných zdrojov financovania. A potom je tam nejaká doba udržateľnosti, kedy ten projekt ešte musí bežať. Aj v prípade Beagle to bolo 5 rokov. No a potom nastáva otázka, že či bude ten projekt bežať ďalej, či je on taký záujem, alebo nastupujú nové projekty, o ktoré sa opäť treba starať, pretože vlastne to fungovanie na projektoch spôsobuje, že veľa organizácií sa snaží hľadať nové zdroje financovania a tým pádom musí prinášať aj nové projekty. A tie projekty so sebou obnášajú ďalšie kvantum práce a ten kolektív je väčšinou obmedzený. Niekedy je aj v istých obdobiach dosť veľká fluktuácia, takže ľudia, ktorí robili, dajme tomu, na nejakom projekte, ktorý ním žili, tam už nepracujú. To preberanie práce možno nie je úplne ideálne. No a tá preťaženosť projektovou činnosťou a novými projektami spôsobí, že tým starším už nie je taký potenciál, časopriestor, personálny aj finančný, sa im ďalej venovať a udržovať ich na takej úrovni, ako akej boli na tom začiatku.